Čaute ľudia, zdravia vás Matúš a vítam vás pri informačke. Čiže v tejto informačke sa dozviete, čo budem od útorka alebo odkedy točiť. Samozrejme nie každý deň, lebo budem sa musieť učiť. A no, objednal som si novú kameru. Ale z českej stránky pochybujem, že mi príde. Teraz v útorok by to malo prísť, alebo v pondelok, dneska je nedeľa. Urobím na to unboxing, čiže čo budem točiť? Budem točiť float, challenges, súťaže a tripy. Čiže float, to znamená first look on the rings, čiže budem natáčať neviem proste, tipy nejakých energetických nápojov. Potom Game Logics budem točiť, napríklad z Battlefield 3, 2, Arma 2, Crysis a hocičo iné. Potom budem točiť tripy, napríklad ak idem do školy alebo k babke do zahraničia, to sa ešte dozviete ďalej. Súťaže a herné súťaže od Produkt Kody. A to sa dozviete časom. Teraz len toto float by som točil a Game Logics a tripy. Dobre, čiže ak sa video páčilo, nezabudnite lajkujte, komentujte a odberete. Čaute. Jesus.